Hádam, nie je na mne vidieť, aká som nervózna, pomyslela si. Pohľadom znovu preletela po bielých ceduľkách a pátrala po svojom mene. Z hluku veľkého letiska jej zvonilo v ušiach a vzadu na krku sa jej začínali ježiť chlpky od nepríjemného tušenia, že niečo nie je v poriadku. Lietadlo pristálo už pred hodinou, batožina sa objavila na páse s rýchlosťou, ktorú Japonci podľa všetkého považujú za normálnu, ale vyzdvihnúť ju neprišiel nikto. Nabrala odvahu a vyrazila. Necítila sa ani trochu v pohode, ale poradí si. Nielenže vyhrala plne hradený pobyt v Japonsku, ale navyše bude môcť vystaviť svoje fotografie z cesty po Japonsku v Londýne. Toto bol úryvok z dnešnej knihy dňa. Dnes som pre vás vybrala knihu, ktorá uľahodí duši každému romantikovi. Ide už o šiesty diel série Romantické úteky, ktorá sa však dá čítať celkom osobitne a príbehy na seba nenadväzujú. Tentoraz nás autorka zavedie do čarovného a exotického Japonska. Čítanie knihy sprevádza tajúplný tradičný čajový obrad a niekde v diaľke kvitnú japonské čerešne. Hlavnou hrdinkou je fotografka Fiona, ktorá vyhrala dvojtýždňový pobyt v Japonsku. Svojím dobrodružstvom je nadšená, nevie sa dočkať, kým spozná miestnu kultúru. Okrem kultúry však spozná aj zaujímavého muža a príbeh veľkej, strastiplnej lásky sa môže začať. Ako každý diel série, aj tento sa číta ľahko a priveľmi rýchlo.